Vítajte v Malackách. Prečo Malacky? Okolie je veľmi pekné, veľa zelenie a to je to, čo ja potrebujem, aby som sa mohla nadýchnuť života. Hľadáme menší byt. Ideálne by bol dvojizbový byt. Stačí? Stačí. V tichej lokalite. Bola by som rada, aby bola blízko zeleň a balkón by bol úplne skvelý. Jasné. A za koľko peňazí? No, tak maximálne 100 tisíc. Strop. Strop. Premiérové nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.